Apple novinky 31. týždeň. Máme tu august a vy môžete zatvoriť oči a počúvať správy, ktoré nemusíte čítať. Bob Mansfield už nefiguruje vo vedení Apple. Najhodnotnejšou značkou je znova Apple. V Pegatrone bola kontrola podmienok odbormi a v správe sa objavila informácia o práci na plastovej zadnej časti nového iPhone. Potvrdila sa kúpa Passive Semiconductor vraj kvôli hodinkám. Dvaja bývalí zamestnanci obchodov Apple podali skupinovú žalobu za ušlú mzdu. Dôvodom sú kontroly pri odchode, ktoré však prebiehali až po skončení pracovného času. Vyšla štvrtá beta iOS 7 a tiež beta iTunes 11.1 s rádiom. Tim Cook bol v utorok v Číne. Ďalší členovia predstavenstva Maillard Drexler a William Campbell predali časť svojich akcií. Zdá sa, že 5. generácia iPadu naozaj nebude mať rovnomerný rámik okolo obrazovky a dizajn sa priblíži terajšiemu iPadu mini. Kazia to však náznaky svietiaceho loga. Apple vytvorí pre deti špeciálny typ účtov do iTunes. Spočítané predaje Android tabletov všetkých výrobcov sú až teraz vyššie ako predaje iPadu. Samsung medzi nimi výrazne dominuje, avšak rozhodli bezmenní výrobci. Pripravil spravodaj Madaj.net. Ďalšie správy o týždeň.